Dobrý deň, milí žiaci. Ja sa volám Katarína Mikuličová, som učiteľkou matematiky na základnej škole mladých pokolení v Kovačici. Dnes vám budem hovoriť o nerovnicách s násobením a delením racionálnych čísel. Ja som istá, že ste sa vy na predošlých hodinách naučili aj násobiť, aj deliť racionálne čísla. Naučili ste sa, ako sa riešujú rovnice a dnes sa budeme rozprávať, čo sa stáva s nerovniciami. Ale aj sám pojam nerovnica je vám známy, vy ste sa s tým spoznali, ako na nižších ročníkoch, tak aj v 5. ročníku a spomenuli ste si už to aj v 6. ročníku. Takže začneme. Len nebudeme priamo riešovať nerovnice, ale si zopakujeme nejaké dôležité vlastnosti nerovnosti. Všetci vieme, že je 3 menšie ako 5. Je to jedna nerovnosť pravdivá. Môže byť zapísaná týmto spôsobom a môžeme si to zapísať aj 5 je väčšie ako 3 a taktiež je pravdivé. Tuto popri máme zapísané, že je minus 3 väčšie ako minus 5. Ako sme to dostali? To dostaneme tak, keď túto nerovnosť vynásobíme s číslom minus 1. Minus 1 je záporné číslo a ono nám zmení. Dostaneme opak od trojky, opačné číslo. Tu máme 3, opačné číslo nám je minus 3. Tu máme číslo 5, opačné číslo, číslu 5 je minus 5. Ako sme dostali opačné číslo, tak sa nám zmenil aj znak nerovnosti. Tu sme mali menšie a tu sme dostali väčšie. Aj o tomto ste sa už istotne učili. Pokážme si to na číselnej priamke, že prečo je toto pravdivé. Pretože na číselnej priamky všetky čísla, ktoré sú doprava, sú stále väčšie od tých čísel, ktoré sú doľava. Tak máme tu 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ideme aj do záporných čísel. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Tak keď si všímate tieto dva čísla, číslo 3 aj číslo 5, áno, číslo 3 je doľava od čísla 5. A keď si všimneme číslo minus 3 a minus 5, tu je minus 3 doprava a preto je ono väčšie číslo. Dobre, teraz troška si to dáme tak akože všeobecnejšie. Viete, že hoci ktoré dve čísla môžeme porovnať. Takže my dneska robíme racionálne čísla. Zoberieme si dve racionálne čísla, číslo A, číslo B patria Q. Veľké tlačené písmeno Q, to je nám, s ním sa vyznačujú racionálne čísla. A čo sa môže stať pre dve racionálne čísla? Môže sa stať, že je A menšie od B, A je rovnaké z B a môže sa stať, že je A väčšie od B. S tým, že znaky nerovnosti tu sú nám len menšie, väčšie a môže sa vám zjaviť v úlohách aj znak menšie rovnaké a väčšie rovnaké. Takže tam, čo sme robili s týma číslami, tu sme si dali tak všeobecnejšie, že mám nejaké číslo A, ktoré je menšie od čísla B. Keď si túto nerovnosť vynásobím so záporným číslom, v tomto prípade minus 1, čo sa stane? Číslo A sa zmení na jeho opačné číslo, minus A, číslo B bude minus B a znak nerovnosti sa zmení. Takže toto je ten prípad, čo som vám vysvetlila s číslami a tu je všeobecnejšie. Ideme ešte všeobecnejšie si to dať. Že nemusí byť stále záporné číslo minus 1, nie. To môžu byť aj druhé záporné čísla. Napríklad, zoberiem si teraz 3 racionálne čísla. A, B aj C. Dám si prípad, že je A menšie od B. V prvom prípade toto tretie číslo C nám bude kladné väčšie od nuly. A v druhom prípade
Zoberem si, že je číslo C menšie od nule záporné. Tak sme vraveli takto. Keď nerovnosť násobím s nejakým číslom, v tomto prípade je to kladné číslo, vtedy A krát C bude menšie ako B krát C. Znak nerovnosti sa nezmenil. Ale ak túto istú nerovnosť násobím s C, ktoré je záporné, pozor, C má teraz mínus, vtedy A krát C bude väčšie ako B krát C. Možno vás toto troška mýli, lebo tu sú veľaké čísla A, B aj C. Je to všeobecne. Zapíšeme si jednu hviezdičku, ktorú sa naučíme teraz na hodine a budeme ju do budúca používať. Že keď nerovnosť násobíme alebo delíme so záporným číslom, znak nerovnosti sa mení. Takže si odpíšte do vašich zošitov. A teraz, aby nám nebolo toľko všeobecne, ideme na konkrétne príklady. Tu som vám zadala 4 nerovnice, také veľmi jednoduché. Proste len ak vidíte, že kde sa a ako sa použiť, bude mať táto naša hviezdička. 2 krát x je väčšie ako 4, je tu neznámy činiteľ a na čím nám ho vyriešiť. Túto nerovnicu my podelíme číslom 2. Takže nerovnica a nerovnosť delí číslom 2. Delí sa, obidve strany sa vydelia 2x delené 2. 2 delené 2 je 1, tu nám zostane len x. X je väčšie, 4 delené 2 je 2. Znak nerovnosti sa nezmenil. Poďme vidieť tento druhý príklad. Taktiež tu máme 2 krát, tak budeme deliť s dvojkou. Delíme s kladným číslom. X bude väčšie ako mínus 3. 2 delené 2 je 1, jednička sa nepíše, mínus 6 delené 2 je mínus 3. A teraz sme prišli po tretí príklad, kde máme záporného činiteľa. Takže tu budeme deliť s číslom mínus 2. A čo vraví naša hviezdička? Keď sa nerovnosť, pravdepodobne aj nerovnica, delí so záporným číslom, znak nerovnosti sa mení. Znamená, mínus 2 delené mínus 2 je 1, x nám zostane samé, ale znak sa zmení. Ide opačný znak, x bude väčšie ako 8 delené mínus 2 je mínus 4. Tak tu sme pokázali, ako sa používa táto hviezdička. Aj v tomto štvrtom príklade delíme s číslom mínus 3. Mínus 3 delené mínus 3 ostane nám x. Znak sa zmení a mínus 9 delené mínus 3 je 3. Tak vidíte, toto je konkrétny príklad, ako sa používa táto naša hviezdička. Dnes znamená, máme riešovať nerovnice. A nerovnica, jej riešenie sa vždy predstavuje na číselnej priamke. Viete prečo? Istotne viem, že viete, pretože nerovnica má nekonečne mnoho riešení. Aby sme si predstavili všetky tie riešenia, musíme si znázorniť na priamke. Takže ešte ideme si aj toto zopakovať, aj toto ste sa učili, ako sa predstavujú čísla, ktoré sú menšie od 1.3. Dáte si priamku, narysujete a ideme si vyznačiť. Tu mi bude 0, 1, mínus 1, pomedzi ktoré dva čísla sa nachádza 1.3, pomedzi 1 a 2. Mali by sme si podeliť na 10 častí a zobrať tretiu. To si ja takto dám, že nám je tu bližšie k tejto jednotky. Toto je 1.3. Potom na tejto čiarky ide palička. Táto palička má horka krúžok. V tomto prípade tento krúžok bude prázdny.
Menšie hodnoty sa na číselnej priamky doľava. Toto sú všetko čísla menšie ako 1 čiarka 3. Ideme si vyznačiť nasledovnú priamku. Máme takto, znamená 0, 1, minus 1. Kde sa nachádza minus 1 polovica? Áno, ona je pomedzi minus 1 a 0 a presne na poli. Tu je minus 1 polovica, tu si dáme paličku a tá palička má krúžok a teraz plný, ešte niekto povie aj vyfarbený. Prečo je v prvej úlohe prázdny krúžok a druhej plný, vyfarbený? Pretože v prvej tuto sme mali len menšie a v tejto druhom príklade môže byť aj rovnaké. Dobre, a ešte nám zostal tento tretí príklad. Máme 0, 1, minus 1, ale tu mi načím ešte čísla, 2, 3. 2 celé a 3 štvrtiny sa nachádzajú pomedzi celé číslo 2 a 3. Delí sa na štvrtiny, 4 rovnaké časti a bereme si tretiu. Tak tu sa nám nachádzajú 2 celé a 3 štvrtiny. Dáme si paličku, krúžok je aký? Áno, plný, pretože môže byť aj rovnaké. A bereme väčšie hodnoty, x je väčšie, rovnaké ako 2,3 štvrtiny, väčšie hodnoty na číselnej priamke sa nachádzajú doprava. No teraz sme si už všetko zopakovali, čo nám je potrebné pre riešovanie nerovníc a znázorňovanie riešenia na číselnej priamke. Tak ideme si spraviť prvý príklad. Rieš nerovnicu a riešenie znázorní na číselnej priamky. Aby sme riešili nerovnicu, máme určiť, koľko je x. Túto si nerovnicu vydelíme s troma štvrtinami, lebo činiteľ nám je 3 štvrtiny. Táto čiara do kosa znamená, že aj jednu stranu delíme s troma štvrtinami, aj druhú stranu nerovnosti delíme trom štvrtinám. Keď sa vydelia 3 štvrtiny delené 3 štvrtinám, toto je 1, áno, a číslo 1 krát x, to je len x. Tu nám zostáva len x. Z druhej strany máme delenie zlomkov. Ako sa zlomky delia? Takže prvý zlomok prepíšeme, delenia skrútneme na násobenie a druhý zlomok ide recipročná hodnota alebo hornohami. Takže x nám bude menšie ako, tu sa dá skrátiť, 2 a 4 dvojkou, zostane 1, hore zostane 2. Bude to mínus, 1 krát 2 je 2, 1 krát 3 je 3. Dostali sme riešenia, že je x menšie ako mínus 2 tretiny. Riešili sme nerovnicu a zostalo nám ešte toto riešenia znázorniť na číselnej priamke. Takže máme 0, minus 1, 1, kde sa nachádzajú minus 2 tretiny. Pomedzi číslo 0 a minus 1 sú to tretiny. Delíme si na 3 rovnaké časti a bereme druhú. Tu je prvá, druhá, minus 2 tretiny. Na tejto čiarky nám ide palička. Aký bude krúžok? Prázdny, lebo je len menšie. Toto nám je riešenie znázornené na číselnej priamke. Pokračujeme ďalej. Pod B. Znamená prvý príklad pod B. Máme minus 5 šestín. Krát x je väčšie rovnaké ako minus 2 tretiny. Teraz máme záporný činiteľ, takže my toto všetko teraz budeme deliť so záporným číslom minus 5 šestín. Toto je teraz ten krok, kde my používame našu hviezdičku. Že čo sa stáva?
Znak nerovnosti dijelime so zapornim číslom, dbajme, že sa toto teraz tu musí zmeniť. Vidjelim aj ľavú, aj pravú stranu z minus 5 šestín. Minus 5 šestín delené minus 5 šestín je 1, tak tu mi zostane len x. A z tejto strany bude minus 2 tretiny delené minus 5 šestín. X bude menšie rovnaké ako. Delíme znovu zlomky, takže prepíše sa prvý zlomok. Delenia ide na násobenia a druhý zlomok je recipročná hodnota. X bude menšie rovnaké. Násobenie zlomkov, pozrieme, či sa uľačo dá skrátiť. Áno, trojka aj šestorka delíme trom. 3 trom je 1, 6 delené trom je 2. Čo tu máme vynásobiť? Minus krát minus dajú plus, číslo bude kladné, 2 krát 2 je 4 a 1 krát 5 je 5. Toto nám je riešená nerovnica. Ideme si to znázorniť na číselnej priamke. Kde sa nachádzajú 4 pätiny? Je to kladné číslo, znamená, pôjdeme do plusa. Celé nemáme, tak to číslo bude pomedzi 0 a 1. Je to pravý zlomok, máme pätiny, tu podelíme na 5 častí. A si zoberieme tú štvrtú, takže prvá, druhá, tretia, štvrtá sú tu 4 pätiny, palička. Krúžok je teraz plný, vyfarbený, pretože túto riešenie môže sa aj rovnať minus 4, plus 4 pätinám. Tak toto je graficky znázornené riešenia. Čo bol rozdiel, znamená pod A, príklad aj pod B, len v tom, že tu sme mali záporného činiteľa a tu sa nám znak zmenil. Použili sme tu našu hviezdičku. Druhý príklad, taktiež rieš nerovnicu a znázorní riešenie na číselnej priamke. V tomto druhom príklade v úlohy máme delenia. Delenec, deliteľ, delenec nám je neznámy, takže najprv, pred ako začnem riešovať, ja si toto všetko zmením na nepravý zlomok. Bude to x podelené, 3 krát 1 je 3, plus 2 je 5 tretín, je väčšie rovnaké ako minus 2,1 polovica. Tu delíme z 5 tretín, aby sme mohli dostať x, to je, aby nám tu x sám zostal. Ja toto všetko vynásobím z 5 tretín. Tak to bude mínus, tu si zase zmením na nepravý zlomok, bude to 5 polovíc krát 5 tretín. X je väčšie rovnaké, 5 krát 5 je 25, 2 krát 3 je 6, aj máme tu tento mínus. Si toto zmením na zmiešané číslo, aby som si mohla ľahšie vyznačiť na číselnej priamke. Takže x bude väčšie rovnaké ako mínus 4,1 šestina. Nerovnica je riešená a ideme si teraz to znázorniť aj na priamke. Takže toto minus 4,1 šestina je to pomedzi minus 4 a 5, minus 5. Tak nám načím tu 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Delíme si to na, tu sú kladné, na 6 častí. A berieme si prvú. Toto tu nám je minus 4,1 šestina, palička. Krúžok je plný, lebo môže byť aj rovnaké. A riešenia x sú väčšie hodnoty
od tohto sú doprava. Tak sme si pokázali aj ako sa to robí, keď máme neznámeho delenca. Nasledovná úloha, to je príklad pod B. Znovu tu máme čak zmiešané čísla. Najprv si tu zapíšeme ako nepravé znamky. Bude to x podelené minus 3 krát 1 je 3 plus 1 je 4. 4 tretiny je väčšie ako tu máme 2 krát 8 je 16 plus 5 je minus 21 osmina. Ideme vyriešiť, aby nám tu zostal x sám. Toto nám tu toka musí zmiznúť, preto si všetko toto vynásobíme z minus 4 tretiny. Znovu sme sa vrátili na našu hviezdičku. Násobíme znak nerovnosti so záporným číslom. To znamená, že znak sa mení. Tak, z tejto strany toto dvoje sa skráti, čo nám bol aj cieľ, a tu nám zostane minus 21 osmina krát minus 4 tretiny. Násobenie zlomkov, ak sa dá skrátiť, niečo skrátime. Toto skrátime, najmä 8 a 4 je deliteľné zo 4. A 21 aj 3 je deliteľné trojkou. Tu bude 1 a tu bude 7. X je menšie ako minus krát minus dá plus. 7 krát 1 je 7 lomené 2. Nepravý zlomok, predstavím si, znamená zase ako zmiešané číslo, je to 3,1. Nerovnica je riešená. Ideme si znázorniť aj na priamke. 3,1, ono sa nachádza pomedzi číslo, pomedzi 3 a 4. Sú to polovice, znamená presne na poli, a tu nám je 3,1. Palička. Krúžok je prázdny. Riešenia x sú menšie. Znamená, menšie hodnoty od tohto sú doľava. Toto boli také základné príklady. Jednoduchšie. A teraz si dáme tretí príklad, ktorý je možno trošku vážnejší. Prečo? Lebo tu máme dve matematické operácie, máme tu aj násobenie, aj ščitovanie. Pretože násobenie je čak staršia operácia, ona má prednosť. My toto tu pozeráme ako neznámeho ščítanca. Tak prvo nám musí zmiznúť týchto 3 polovice. Ako? Takže toto je všetko neznáme. Toto si prvo prepíšeme. Minus 1,3 osminy krát x. A na toto, aby nám zmizlo, znamená, tu sa pričítuje, my musíme odčítať 3 polovice. Aj z jednej strany, aj z druhej strany nerovnice. Keď 3 plus 3 polovice, minus 3 polovice, to je 0. Tu nám nič neostalo, zmizlo všetko. Minus 0,25 je to minus 1 štvrtina v zlomkách. Aj máme minus 3 polovice. Dobre. Ideme si toto vypočítať. Toto si zmeníme na nepravý zlomok. Bude to minus 8 krát 1 je 8 a plus 3 11 osmín krát x je väčšie ako 2 zlomky, aby sa očítali, lebo ščítali, musia mať dolu istého menovateľa. Takže tento druhý zlomok si rozšírime dvojkou, najmenší spoločný násobok pre 4 a 2 je 4. Toto zostáva isté, minus 1 štvrtina, a tu budeme mať minus 6 štvrtín. Tak minus 11 osmín krát x je väčšie ako minus 7 štvrtín.
Dalej, jeszcze sme si tu neriešili x, lebo aby sme vyriešili x, on musí zostať sám. Celú nerovnicu vydelíme so záporným číslom minus 11 osmín. Pozor, delíme záporným číslom, naša hviezdička vraví, že x nebude väčšie, ale bude menšie ako minus 7 štvrtín delené minus 11 osmín. X bude menšie, delenia skrutneme na násobenia, tak bude to krát a zlomok ide recipročná hodnota. X je menšie ako minus krát minus, to bude plus. Pozrieme si, či sa nám tu ľačo dá skrátiť. 4 a 8 je deliť, sa dá vydeliť so štvorkou, tu bude 1, tu bude 2. Tak 7 krát 2 je 14, lomené 11. Zmením si to znovu na zmiešané číslo. Je to 1 celý a 3 jedenáctiny. Tak si to znázorníme na číselnej priamke. Minus 1, 0, 1, 2. Máme 1 celý, takže toto číslo bude pomedzi 1 a 2. Mali by sme si tu vydeliť na 11 častí, asi bereme tretiu jedenáctinu, tak to bude tu niekde bližšie k tejto jedničky. Je to 1 celý a 3 jedenáctiny. Palička. Krúžok je prázdny, hodnoty sú menšie. Menšie hodnoty idú doľava. Tak sme zdolali aj túto nerovnicu. Nasledovný, štvrtý príklad. Máme, že 2,1 polovica minus 1,1 devetina krát x je väčšie rovnaké ako 1,2 tretiny. Čo nám je tu všetko neznáme, znamená, tu máme násobenie, znovu toto všetko nám ostáva neznáme a najprv nám musí zmiznúť 2,1 polovica. Máme tieto zmiešané čísla, zapíšme si to ako nepravé zlomky. Tu budeme mať 5 polovíc minus. Tu máme 9 krát 1 je 9 a 1 je 10. 9 krát x je väčšie rovnaké, 3 krát 1 je 3 plus 2 je 5 tretín. Dobre, ideme si toto, ak nám zmizne, znamená, musíme odčítať 5 polovíc aj z jednej strany, aj z druhej strany nerovnice. 5 polovíc minus 5 polovíc 0. Tu nám zostalo len minus 10 devetín krát x. Je väčšie rovnaké ako 5 tretín minus 5 polovíc. Aby sme odčítali dva zlomky, dolu majú mať rovnakého menovateľa. Tento prvý zlomok si rozšírime číslom 2 a druhý si rozšírime číslom 3. Najmenší spoločný násobok pre 3 a 2 je 6. Minus 10 devetín krát x bude väčšie rovnaké ako 10 šestín minus 15 šestín. Dostali sme, budem sem hore písať, minus 10 devetín krát x je väčšie rovnaké ako minus 5 šestín. Ešte sme nevyriešili, lebo nám musí zostať x samé, takže ideme sa pokúsiť, ak nám zmiznú týchto minus 10 devetín. Aby nám zmizli, musíme si vydeliť s číslom z minus 10 devetín. Delíme záporným číslom. Naša hviezdička hovorí, že sa tento znak mení. Tu, keď sa videli, zostane 1 a z tejto strany bude minus 5 šestín delené minus 10 devetín. X bude menšie rovnaké,
minus 5 šestin prepišem, djeljenja ide na nasobenja, a drugi zlomok, recipročna hodnota. X bude menšije rovnake. Vidíme, že sa tu dá nám pokrátiť. 6 aj 9, trojkovie deliteľné, tu zostane 2, tu bude 3. 5 aj 10, deliteľné je petorkou, tu nás zostane 1 a tu nás zostane 2. Minus krát minus dá plus, 1 krát 3 je 3 a 2 krát 2 je 4. Riešenie nerovnice. Číselná priamka. Číslo 3 štvrtiny zlomok sa nachádza pomedzi 0 a 1. Sú to štvrtiny pola a každá pola ešte na polovicu. A na čím nám tretia, tak je to prvá, druhá, tretia. Tu sa nachádzajú 3 štvrtiny. Palička naša. Krúžok je plný, lebo sa riešenie môže rovnať trom štvrtinám. X je menšie, menšie hodnoty sú doľava. Tak by som ešte raz chcela vám zopakovať, čo nám to bolo veľmi dôležité, nové, čo sa nezjavovalo pri rovnicách a pri nerovnicách máme. A to je presne tento tu krok, keď sa znak nerovnosti mení. A on sa mení, zopakujeme si ešte raz, keď nerovnosť násobíme alebo delíme so záporným číslom. Ostala nám tu ešte domáca úloha. Takže odpíšete si do vašich zošitov rieš nerovnice a riešenie z názorný na číselnej priamky. Dala som vám dve úlohy. Táto prvá úloha je taká jednoduchšia a táto druhá je taká trošku vážnejšia. Pokúste sa spraviť obi dve. Chcem vám len tu pomohnúť pri tejto druhej úlohy, aby ste nezabudli, že ako sme si toto zmenili, že 0 čiarka 875, to je 875 tisíctín a je to deliteľné a jedno aj druhé číslo, to je zlomok, sa môže skrátiť zo 125 a potom z takýchto veľkých číslov vám tu zostane len 7 osmín. Milí žiaci, ďakujem vám na pozornosti, ostaňte mi zdraví a dovidenia.